Predstavujeme vám nový a doteraz najväčší Mikona pneuservis v Bratislave, ktorý je súčasťou čerstvo vybudovaného logistického Mikona parku na Vajnorskej ulici 129. V najväčšom pneuservise v Bratislave majú naši klienti k dispozícii až 11 servisných boxov pre osobné a SUV vozidlá a tiež 2 servisné boxy pre nákladné vozidlá. Veľká kapacita nám umožňuje obslúžiť denne až 150 zákazníkov pri prezúvaní vozidiel. Efektivitu našich služieb zlepšujeme aj dostupnosťou v online prostredí. E-shop mikona.sk ponúka nielen široký výber pneumatík, ale súčasne aj možnosť objednať sa do servisu online. Disponujeme najväčším skladom pneumatík k okamžitému odberu v Bratislave, ktorý slúži konečným aj veľkoobchodným zákazníkom a v modernom sklade s regálovým systémom dokážeme preskladniť až tisícky sezónnych pneumatík našich klientov. Využite naše komplexné služby. Nákup pneumatík, prezúvanie aj uskladnenie a objednajte sa do najväčšieho pneuservisu online alebo telefonicky na čísle 0902 979 623. Tešíme sa na vašu návštevu. Mikona, už 30 rokov na ceste s vami.